Tešíme sa, že prišiel tento deň, kedy sa pre verejnosť otvára taká cenná pamiatka obce Bernolákovo, vodárenská väža na kopci Várdom, čo znamená hradné návršie. Je tu spojená s tým veľká história so samotnou väžou, je to história niečo vyše 100 rokov, dali ju postaviť Esterháziovci, slúžila ako vodojem, potom prestala slúžiť, chátrala a našťastie obec ako jej majiteľ podnikla také kroky, že dnes sa môžeme tešiť z toho, že môžeme vystúpať hore na vyhliadku a pozerať sa do sveta i do budúcnosti, i do minulosti. Vítam vás, drahí spolu obyvatelia, dámy, páni, deti, vážení páni poslanci, vážený pán starosta a všetci, ktorí sa zaslúžili obnovu tejto pamiatky. Dovolte na začiatok, aby som poďakoval našim trúbačom z Brass Quintetu pod vedením pána učiteľa Hudeca zo základnej umelecej školy Bernolákovo a momentálne by som teda predal slovo pánovi starostovi obce Bernolákovo Miroslavovi Tureničovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Aj mne dovolte vás všetkých privítať. Nebudem už menovať. V prvom rade, ale teda naozaj vám patrí veľká vďaka, pretože aj v tento upršaný a nie veľmi krásny deň sme sa tu aj tak celkom v hojnom počte zišli. Mali sme veľké plány s otvorením tejto veže, lebo teda chcel som, aby to bolo pekné jesenné popoludnie v rámci takého babieho leta, že si tu vedia aj deti sa pohrať, že si tu posedíme, popočúvame hudbu. Žiaľ, počasie nám to nedoprialo, ale teda aj napriek tomu som veľmi rád, že môžeme sa tu dnes zísť a pozrieť si túto krásnu dominantu, ktorú sa nám podarilo po dlhých rokoch obnoviť. A bude nielen na pohľad oka, ale bude aj slúžiť vám, návštevníkom, obyvateľom, pretože sme z nej vytvorili krásnu vyhliadkovú väžu, kde, ako teda moji kolegovia z Ivánky povedali, najkrajšie na Bernolákovo je pozerať do Ivánky. Takže môžeme sa pozerať do Ivánky, ale je vidieť aj Bratislavu, je vidieť veterné mlyny, je vidieť Bratislavský hrad za pekného počasia. A dúfam, že sa tu budeme môcť stretnúť aj po iné dni, keď bude krajšie a keď ten výhľad naozaj budeme môcť vychutnať. Takisto táto väža by mala slúžiť aj na stretávanie. Bol to taká myšlienka, že vytvoríme taký hrad na hrade, pretože toto je národná kultúrna pamiatka, ktorá leží na hrade Čeklis. O tom by už potom povedal kolega pán Vokon z občianskeho združenia Hrad Čeklis, že aká bola história tejto veže. Ale teda v rámci tej myšlienky, že vytvoríme miesto, kde sa vieme stretávať, kde je tu vytvorený expozičný priestor, kde chceme robiť putovné výstavy, kde by rôzni umelci, či už z Bernolákova alebo z okolia, mali možnosť si vystaviť svoje diela, ľudia sa mohli možnosť prísť pozrieť, pri poháriku vína, podebatovať, porozprávať, možno nejakú hudbu popočúvať a cez letné mesiace si tu spraviť aj v rámci aj hradu Čeklis výstavku archeológie, popozerať rôzne stredoveké slávnosti a tak ďalej. Čiže naozaj ten program je bohatý, ktorý by tu mohol byť na tomto hradnom vrchu, ale teda nachádzame sa zatiaľ len v prvej etape tohto projektu, čiže kde sme obnovili väžu a chceme potom pokračovať ďalej, aby sa tento hradný vrch pretvoril na kvázi také malé námestie, kde sa vieme stretávať. Ďakujem vám teda ešte raz všetkým, že ste prišli a teda odovzdal by som slovo pánovi Vokonovi. Vidím tu veľa usmiatých tvári a k tomu som rád, že sa tešíme z tohto momentu a z toho, čo tu bude ďalej pokračovať. Mojím prvým slovom je prečo, ako sa deti pýtajú prečo. Tak vlastne, keby sme sa chceli povedať na ten historický pohľad, tak
prečo je tuto táto vodárenská väža. No dôvod je, že tu je nejaké vyvýšené miesto a to bolo potrebné kvôli samospádu vody niekam. Ale keď sa pozriete na okolitý terén, je úplne neprirodzené, že na tejto rovine z tejto strany je tu jediná takáto vyvýšenina. A to začína ten rozdiel, že príroda tu vytvorila niečo, na základe čoho tu vzniklo betón, ako že tu bola vyvýšenina nad terénom, nejaký priaznivý terén a priaznivé podmienky pre poľnohospodárstvo. A následne bolo treba túto plochu nejakým spôsobom obhospodáriť a na tie otázky, prečo odpovedal archeologický výskum, ktorý tu je od roku 2010. Robili ho archeológovia z Archeologického múzea, Slovenského národného múzea, Zdeněk Farkáš, Igor Choma. To sú dve mená, ktorým patrí veľká vďaka, potom sa k nim pridala Lucia Pilková. A oni nám dali veľa odpovedí na tie otázky, prečo. Takže je veľmi pravdepodobné, že tu vznikla v staroveku mohyla. Áno, vyvyšili miesto, niekoho tu pochovali. Či to tak je to v zemi, to sa bude musieť ešte raz nejakým spôsobom odhaliť. No a túto vyvýšeninu potom využili na nejakú pevnosť, lebo v minulosti ako boli rôzne boje, bolo treba chrániť priestor, takže vznikla tu nejaká drevená pevnosť, tá zanikla pravdepodobne požiarom. Potom tu vystavali niekedy koncom 13. storočia hrad Čeklis, pevnosť veľká asi 30x15 metrov, čo bol vnútorný hrad, o vonkajšom hrade tiež veľa toho nevieme. A potom hrad zanikol na konci stredoveku, teda okolo 1500 rokov, už sa o ňom uvádza, že je teda ruina. A potom sa nič nedialo, niečo vyše 200 rokov. Esterházyovci tu ale postavili kaštiel a potrebovali do neho vodu. Jediné miesto, ktoré bolo tu na vyvýšené, bolo toto miesto, takže na tej ruine hradu ešte prisypali priestor a vznikla tu taká baroková vodáreň. Tá cisterna, tu sa to skúmalo vedľa veže a tam je stehal nahusto naukladaných urobená taká tehlová cisterna. Tá bola nejakou drevenou stavbou prekrytá, čo nám ukazuje vlastne najstaršie zobrazenie Bernolákova, tá veduta v tej knižke z roku 1780. Takže tu fungovala už takáto vodáreň pre kaštiel Esterházyovcov a pre ich park. No a potom tiež zase nejakým spôsobom tá stavba doslúžila a Esterházyovci v 20. storočí, keď začala elektrika, tak tu dali postaviť túto krásnu, štilizovanú vodárenskú väžu ako hradná väža, ktorá veľmi úzko súvisí s priestorom dole, kde je čeklisty povedaný Gebhás, čo je po slovensky strojovňa a tam je studňa, takže odtiaľ z tej studne bola voda ťahaná do tejto vodárne, vnútri je cisterna a odtiaľ išla voda najskôr do kaštieľa a potom aj tu do toho blízkeho okolia, kde sú domy. Takže to sú tie otázky prečo, ale ešte môžeme teda pokračovať, že potom stratila tú svoju funkciu, chátrala, dobre viete, cimbúrie odpadlo, vežička odpadla a vďaka dobrej konštelácii, o ktorej ešte by som chvíľku povedal, môžeme sa radovať z toho, že tu máme takúto krásnu stavbu. No a tá konštelácia, prišlo také obdobie, že bola tu snaha postaviť reštauráciu, kongresové centrum, kde tá väža by bola nejak integrovaná, ale ten priestor by svojím spôsobom zanikol. To sa nepodarilo vďaka občianskému aktivizmu v obci a je tu viacero ľudí, ktorí s tým súvisia, tak je to Šaňo Molnár, Iva Pipišková, ja som teda bol spolu s nimi, boli to Uričkovci, takže na začiatku malá skupina ľudí, ktorá rozbiehala brigády, projekty. No a pre nás bolo podstatné, že sa toho chytili archeológovia z Archeologického múzea, Zdeněk Farkáš, Igor Choma, ktorí urobili veľkú prácu pre poznanie histórie našej obce. No a potom vznikol zaujímavý moment, keď sme sa s pánom architektom Pavlom stretli a to ďalej poviem. Veľmi pekne za slovo. Tak ja teda plynule nadviažem na pána Vokovna.
ten moment bol taký, že som raz vstal v Bratislave a prednášal študentom na námestí pred starou tržnicou. A jak som dorozprával, tak ku mne pristúpil tento pán v okuliároch a hovorí, že čo to tu robíte? Tak hovorím, však učím. A z toho vznikol taký rozhovor. No a z toho rozhovoru sa potom odvinulo to, že sme dostali od pána Vokovna a od občianskeho združenia v podstate všetky podklady, ktoré mali k tomuto hradu, veži a celému tomu okoliu. A začali sme to spracovávať vlastne akoby v rámci ateliéru s kolegyňou Slávečkovou, ktorá vlastne spracovala vlastne takú štúdiu na kompletne celý ten areál a čerešničkou na dorte vlastne toho celého bola táto väža. No a keď sme rozmýšľali nad tou väžou, že čo s ňou urobiť a že je tu skvelý výhľad a že veľmi dobre by bolo ju sprístupniť a dostať sa na jej strechu, čo kedysi možno nebolo, lebo vnútri sa nachádza veľká cisterna, tak sme práve rozmýšľali nad tou cisternou, že keď ju teda odstraníme, tak asi tá stavba, ako je to technická pamiatka, príde o takú signifikantnú vec, ktorá ju vlastne robí tou cisternou, alebo teda tou vodnou väžou, pretože bez tej cisterny je to len väžička. No a skrsol teda nápad, že vložíme schodisko, pôjdete po ňom, je veľmi úzke, lebo je tam len 70 cm priestor okolo tej nádoby. No a to bola vlastne celá pointa tohto návrhu. A samozrejme pamiatková obnova toho pôvodného vzhľadu a rozkreslenia, ako to asi celé vyzeralo. No a tento projekt potom sme rozpracovali s ďalším kolegom architektom Michalom Vaňom a ten bol robený v roku 2019, ak sa nemýlim, ešte sme sa snažili získať peniaze z iných fondov, potom sa zistilo, že sa to nedá, tak som si povedal, škoda, ďalší šuflíkový projekt. No a potom odrazu sa ozvali z Bernoláku a povedali, že ideme na to, čo nás neskonale potešilo a teraz ma neskonale teší určite aj mojich kolegov, ktorých tu vidím, že sa to naozaj podarilo a že je to na svete a že je to dobrá realizácia, aj keď teda hodnotenie nechám na vás, ale my sme s tým spokojní. Chcel by som poďakovať za dôveru na začiatku pánovi Vokovnovi, na samom konci pánovi starostovi, že sme sa teda mohli tohto zúčastniť a pevne verím, že to bude slúžiť vám všetkým a že vás teraz tu nezahltia Bratislavčania autami, lebo sa budú chcieť ísť pozrieť na Bratislavu z vašej veže. Takže veľa šťastia s vežou. Ďakujem. Ja by som si dovolil pozvať ešte akademickú maliarku Štefaniu Abelovú, ktorá má umiestnenú momentálne vnútri výstavu. Števka, mohol by som poprosiť, povedala by si ešte pár slov. Tak vymyselníkov v tejto obci, takých tých skvelých vymyselníkov je viac než dosť. Tak sme si sadli a zvažovali sme, čo urobiť ako s vnútornou expozíciou, alebo či urobiť vnútornú expozíciu v tejto veži, alebo nie. A myslím si, že to rozhodnutie padlo ako okamžite, že áno, treba urobiť vnútornú expozíciu, treba využiť ten priestor, tak preto všetkým ten priestor sme využili na to, aby sa tam urobila expozícia z fotodokumentácie, z archeologického výskumu a v podstate z tých fotiek, ktoré hovoria niečo o tomto priestore a o veži. A bola som vyzvaná, že mám tu možnosť v podstate zahájiť výstavy výtvarníkov, alebo teda plánované výstavy, pán Boh daj, že sa budú striedať, tak som mala možnosť zahájiť vlastnými dielami, takže mám tam 3 obrazy. K tým obrazom môžem povedať len toľko, že vznikali v roku 2020-2021. V podstate podporila na fond na podporu umenia, takže vďaka tomuto fondu vznikla séria obrazov z tej veľkej série, ktorá sa volá Fragmenty, tak som mala možnosť vďaka priestoru tu vystaviť 3. Takže ďakujem teda všetkým, ktorí mi toto umožnili. A ja verím, že nebudem prvá, ale že za mnou budú nasledovať ďalší a ďalší výtvarníci. Myslím si, že nielen z Bernoláková, ale aj teda všetci, ktorým tento priestor to umožní, jak sochári, tak maliari, tak fotografi, tak grafici. Takže dvere
na tieto aktivity sú otvorené. Takže to je asi všetko. Veľmi pekne ďakujem. A teraz by som si dovolil pozvať nášho pána farára Branislava Čanigu, ktorý je katolickým farárom, aby požehnal veži a následne na to budeme strihať vstupne stuhu a otvoríme teda väžu verejnosti. Pán starosta spomenul, že mal v pláne, keď bol také pekné babie leto, že by tu bol taký bohatší ten program, ale v podstate máme veľmi pekné symbolické počasie. Keby nebolo toho dažďa, tej vody, tak na čo by nám tu bol vlastne aj Bernolákové vodojem. Takže teraz toto dielo požehnám. A je k tomu aj taký pekný text z Evanjelia svätého Jána, ktorý hovorí o tom, ako sa Kristus rozprával pri Jakubovej studni so ženou Samaritánkou. Ježiš prišiel zo samarijského mesta menom Sychar, nedaleko pozemku, ktorý dal Jakub svojmu synovi Jozefovi. Tam bola Jakubova studňa. Ježiš unavený z cesty sadol si k studni. Bol okolo poludňa. Tu prišla polodnísta Samaritánka. Ježiš jej povedal, daj sa mi napiť. Jeho učeníci odišli do mesta napiť potravy. Samaritánka mu povedala, ako si môžeš ty Žid pýtať vodu odo mňa, Samaritánky? Židia sa totiž so Samaritánmi nestýkajú. Ježiš jej odpovedal, keby si poznala Boží dar a vedela, kto je ten, čo ti hovorí, daj sa mi napiť, ty by si poprosila jeho a on by ti dal živú vodu. Žena mu povedala, pane, ani vedro nemáš a studňa je hlboká. Odkiaľ máš teda živú vodu? Si jazda väčší ako náš otec Jakub, ktorý nám dal túto studňu a pil z nej on sám, jeho synovia a jeho stáda. Ježiš jej odvetil, každý, kto pije túto vodu, bude znova smätný. Ale kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude žízniť na veky. A voda, ktorú mu ja dám, stane sa v ňom prameňom vody, prúdiacej do večného života. Zvelebenia chválihodný si, Pane Bože náš, lebo vo svojej prozreteľnosti, vynachádzalosťou a prácou ľudí zdokonaluješ, čo si stvoril, a prostredníctvom vynálezov ľudí pozoruhodne zjavuješ svoju veľkosť a dobrotu. Prosíme ťa, požehnaj toto dielo technickej a architektonickej, aby naši predkovia, ktorí používali túto vodu, ale aj my, aby sme všetci poznali Teba ako prameň živej vody, z ktorej budú čerpať vodu prúdiacu do večného života skrze Krista nášho Pána. Amen. Aby nebolo tej vody málo ani dažďov, ani ďalšej, síce už tam nedáme tých 13 600 litrov, ako to kedysi slúžilo, ale taký pekný zvyk, keď sa nejaké dielo požehnáva, tak ho ešte aj pokropíme požehnalo, teda svetenou vodou. Tak teda nech sa ľudia prídu kochať týmto pekným výhľadom na pohľad. Veľmi pekne ďakujem a teraz by som si dovolil uviesť slovenské kvarteto, ktoré vám bude vyhrávať do toho, ako budete chodiť po tých schodoch hore a dole a budete sa kochať na našu krajinu krásnu.